Tak ľudia, čaute, ja si tam na novom videu a to bude teraz, nebude survival, ale bude to nový svet, bude sa volať, načíte sa už, bude sa volať LKS, ale nie, bude sa volať staviame, budeme to mať akože kreatív, easy, dobre, dáme create a bude to akože svet, kde budeme staviať, budeme všetko robiť jednoducho. Za to som to dal kreatív. Tak, jahaj, že som to prenastavil, takže profil, video, first, hejkaj dáme preč. Dobre, tak toto máme. Môžeme ísť nájsť také pekné místičko. Mohli sme si nájsť, kde sneh, ale nevadí. Je tak krásne, takže sem som... To môžeme dať kde. Sem, či? Pekne. Či? To je tak krásne. Tak tu není, tak tu asi bude. Neviem. Počkajte. Ale to asi nebude fungovať, neviem. Ako sa to znovu? Si to nebude ísť. Nevadí. Dám spawn point. Spawn point. Dobre. Kde nájdeme to miesto? Asi tu. Tu je dobre. Také dlhé. Tu si dáme spawn point. Spawn point. Dobre. To je pekné. Môžeme začať. Takže pointa tohto bude, že budeme staviať a tak. Akože sme už tu, tak posunieme si taký malý domček. Akého bloku si vytvoríme? Chcem to mať také pekné. Takže zoberieme si drevo. Drievko. Stačíme pro polkút. Dobre. Môžeme začať, takže to bude také dlhé. Také pekné. Má to byť. Takže takto. Koľko blokov dáme? Takto to dáme. Tak, máme takto 20 blokov, aby nám to takto vyšlo. Sem si dáme asi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kde staviam? 6. Tak do šírky budeme mať asi takých 14 blokov a do dĺžky budeme mať takých 20. Aby nám to tako vychádzalo. Tak trošku sme sa pomýlili, na šírku sme dali 19 a na dĺžku sme dali 14. Čiže si dokončíme. Takto. Tieto. Ja ešte podlahu to budeme dlho robiť. A ešte tieto vykopíme tu. Bolo krajšie. Takto. Sú také zlé bloky. Aha, to potom urobíme. Môžeme sa zvrhnúť na podlahu. Tak, podlahu máme, ako vidíte. A teraz musíme robiť strechu. Tak, strechu máme aj podlahu, aj všetko a ešte
Jednu strofu musíme urobiť a to bude to ťažké, to bude dlho trvať. Takže ako to nechcem mať taký dom. Takže si musíme zobrať farbu. Túto alebo túto. Toto alebo toto. Skúšame, ktoré je krajšie. Teraz sa by hodila viac. Fuj, čo ja robím? Skúšame tú druhú. Takže toto. Máme bloky. Takto. Dáme. Takto si dáme. 1, 2. A takto 1, 2. Ktoré je viac krajšie? Si to nie? Asi hej. Toto necháme, takže musím si dať toto. Takto. Ozvem sa vám, keď to budem mať hotové. Tak ľudia, urobili sme veľkú chybu, ale naozaj veľkú chybu. Ako sme dali 9, chceli sme chceli sme na šírku 20 blokov, že? A my sme dali 19. A keď sme dali 19, tak sa nám pripočítalo k tomuto. Takže toto nemáme na šírku 15, či 14, ale 15. A 15 sa nedá rozdeliť. Takže tá strecha bude vyzerať ako dáka. Že sme urobili veľkú chybu. Ja vždycky všetko zle urobím. Keď ide o tieto nové strechy, ktoré nenávidím. A nikdy som ich nenávidel. Ale sú zase pekné. Musíme to teraz dobre počítať. Neviem, ako sa to podarí, neviem. Ale myslím, že to ako dá. Tak ľudia, ako to vidíte, sme to dokázali. What the fuck? No, sme to dokázali, ako vidíte. Nevadí. What the fuck? Čo sa stalo? Tak ľudia, neviem, čo to je. Tam to tak nepodarilo. Nevadí. Už ani nebudem hovoriť. No, nervy. Môžeš mi dať ako pavúk. Hodolí. Ale nie. Viete čo ľudia, ja mám plán. Zničím túto stranu a iba dorobím. No, lepšie, ne? Tak, dom máme už tak dorobený. Tak, toto je na dneska všetko. To bude koniec. Tak ľudia, toto bol koniec videa. Potom hneď keď vydám toto, hneď urobím ďalšie. Tak, čaute.